včera, vieš, jak som bol vonku. Ja som Čo to do rytíc? Človek, Čau Paťo, mimochodom pekne ďakujem, že vďaka tebe je o mňa zas väčší záujem. No ak si myslel, že sa tu teraz pakujem, bohužiaľ veľmi ľutujem. A zo všetkého najviac ľutujem práve teba, že musíš brať do huby takého slabého ako som ja, čo vôbec nevie repovať. Mal by som sa asi zo Slovenska zdekovať, ale to neurobím, lebo ma to strašne baví. Chápem, musí starý, asi v riti, keď sa darí niekomu inému nové časy na... Ja ťa nepustím. Dezi, musíš ma pustiť. Nie, ja ťa nepustím. Musíš, dobre, spadneme obidvaja. Dobre, púšťam ťa. Keď si ruky podávame, až teraz mi to došlo, že to všetko bolo hrané. Tento príbeh je smutný, napísal sám život. Na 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 na. Du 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 du. Čaute. Takže chcel by som vám povedať, že Nám sa to tvoje video fakt páčilo, Dominik. Uznávame bolo vás. to pekné. Nebuď smutný, ako ty sa to naučíš, vážne si uznávame smutný. vás, boli ste fakt Bolo dobrí to fakt chalani. dobre, no. Ale A dúfam, že... Snaha bola, No, snaha neuraz bola. sa na nás, ale tiež sme si to chceli skúsiť, dúfajme, že sme boli dobrí, no. snáď čaute, sa čaute. uvidíme. Čaute.